Ste prehrali v tom Detroite, čo? Áno, to bolo ale už pred 5 dňami. Bol by som rád, keby si trochu vnímala moju osobnosť. Počuj, kedy prídeš domov? Od narodenia si ešte nevidel svoju dceru, vieš to, že sa ti pred týždňom narodila dcera? Pozri, byť hokejista je určitý údel. Letíš na pôrod a spadneš do sutej lajny. Ako keby si... Pri tom pôrode zomrela, tak ma možno pustia na deň, ale aj tak riskuješ, že ťa vyradia z týmu. To je kolotoč NHL neúprostný. Ja som sa ťa pýtala, kedy prídeš domov. Pozri. Pozajtra prídeš. Akože ja prídem. No, budeme sa sťahovať. Počkaj. Teba akože vytredovali? Kam? Je to niekde na východe? Lebo ja teraz akože nemôžem ísť do Kalifornie. Alebo niekam na stredozápady a ešte kojím, vieš. Hej, je to na východe, upokoj sa. No dobre, a čo? Pittsburgh? New Jersey? Chicago? Nie. Je to Chabarovsk. Ty si podpísal Rusko? Áno. Niekedy človeka vyradia z týmu, aj keď nejde na pôrod. Ty chočíš, že to vystrelím Aurory? What? No, ja keď ten... Stop with Aurora. Aká Aurora? Počkaj, čo sa tam stalo? Mi to nejako nelepilo v poslednej dobe. Ale našťastie agent rýchlo vybavil ten Chabarovsk. Nemôžeš hrať presa v Rusku. Prvá lajna. Keď započítam nižšie dane, tak v čistom zarobím dvakrát väčšie peniaze než Snyders. Veď dobré, ale že to je Rusko, veď tam je Sibír. Jasné. Áno, to sú tie politické, tie oné postoje. Au! Nemôže v Rusku, blablabla. Počuj. Ja som hokejista. Ja tu nesom od toho, aby som sledoval nejaké vojny. Ja bojujem na lade. Ja vôbec neviem, o akej vojne hovoríš, ale tam je proste skurvená zima. To v Otave tiež. Chabarovsk nachádzica. Už nie je. Čo? Chabarovsk a Tava. Kateřina Ivanovna hovorí, že Chabarovsk je už nejšie. Aká je Kateřina Ivanovna, ty kokote kokotoviči? Ty nerozumieš tomu, že v Kanade je o mnoho lepšia pocitová zima? Pretože všade naokolo chodia pekne oblečení, krásni ľudia. To ti vyvoláva taký nejaký pocit tepla, vieš? A v Rusku sú iba sami fúzatí smradlaví chlapi, ktorí jedia kaviár. Sandra. Môžeme vyhrať Gagarinov pohár. Vieš čo, ja malú do Ruska nezoberiem. Ja pôjdem do Bratislavy. Prestávam kojiť, nasadzujem bebu a idem na diskotéku. Vieš, že nemôžeš robiť bordo v Bratislave. No tak ho budem robiť niekde inde. Akože sorry, ale kanadský smrad s chráničou to vydržím, ale Rusky to určite nie.